Ahoj, volám sa Ľubo Miller a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom sa chcem venovať použitiu kovaní pri navrhovaní nábytku. Použitie kovania pri navrhovaní nábytku je dôležité najmä preto, že za pomoci kovania získame vrtanie jednotlivých dielov, takže tieto diely vieme ďalej spracovať v následnom výrobnom procese, vytvoriť výrobné výkresy a prípadne pripraviť programy pre CNC obrábacie centra. Ďalej je to vizuálna stránka, kde vieme predstaviť kovania zákazníkovi a v neposlednom rade vložením kovaní získame predstavu o ich počte a vieme ich použiť pri kalkulácii celkovej ceny zostavy. Pripravil som si pre vás jednoduchú skrinku, ktorá obsahuje korpus z dvojitého materiálu, je to duplák a má 36 mm. Vnútri tohto korpusu je osadená ďalšia skrinka, ktorá je z bežného materiálu o hrúbke 18 mm, má zadnú stenu, má dvierka a vnútri má dve police. Takže pomerne jednoduchý kus nábytku, ale i tak sa v ňom dajú ukázať aspoň základné typy kovaní, ktoré budú potrebné pre samotnú konštrukciu tohto nábytku. Takže, aké máme možnosti? Máme možnosti také, že si v samostatných DVG súboroch namodelujeme kovania, tie budeme ručne vkladať do projektu a naznačíme si teda miesta, kde bude vrtanie na tieto kovania. Cesta je to dosť zložitá, jednak na modelovanie tých jednotlivých komponentov, ale aj na umiestňovanie týchto kovaní na správne miesto. Ďalej existuje množstvo programov, ktoré toto umožňujú robiť v automatickom režime, ale tieto programy sú pomerne drahé. Veľa výrobcov ich už má a pre niekoho, kto začína alebo nie je ochotný toľko investovať, prípadne chce skúsiť niečo nové, máme riešenie vo forme pluginu AVC Pro, ktorý obsahuje príkaz Fixture. Link nájdete v popisku videa. A práve tento príkaz nám umožňuje vkladať kovania do skriniek, alebo teda do nábytku, ktorý vytvárame. Tento príkaz je pripravený pre použitie v Briskede aj AutoCADe, takže toto video bude vhodné pre používateľov Briskedu, ale aj AutoCADu. Samotné použitie je totožné, takže i keď vám ukážem vkladanie kovaní v programe Brisket, tak postup bude rovnaký aj v AutoCADe. Takže môžeme ísť na to. Máme namodelovanú skrinku, kde máme určené materiály, máme tam hranovanie a pristúpime ku vkladaniu kovania. Môj postup, ktorý sa mi osvedčil, je taký, že si najprv skriem dvierka a zadnú stenu, aby mi ostal iba čistý korpus a práca bola prehľadnejšia. Dám si predný pohľad
a zapnem drátový model. No a teraz môžeme použiť príkaz, ktorý ponúka plugin AVC Pro, volá sa Fixture a keď si ho zvolíme, tak sa nám otvorí dialogové okno, ktoré má viacej častí. Prvá časť, file, nám vlastne určuje, z ktorého výkresu alebo z ktorej šablóny budeme používať kovania v našom výkrese. My si môžeme vybrať jednak z predefinovaného súboru, ktorý dostanete priamo po zakúpení či už celého pluginu alebo iba tohto programu. Obsahuje základné kovania, sú tam nejaké pánty, sú tam zámky, sú tam kolíky, nejaké uholníky, tak ďalej. Keď si vyberiete nejaké kovanie, ktoré vám bude vyhovovať, tak si ho označíte a prenesiete si pomocou tohto tlačítka do vášho výkresu. Druhá možnosť je, že si pôvodnú knižnicu kovaní, ktorá sa vždy nachádza spolu so zakúpeným pluginom, je jeho časťou, tak si túto knižnicu doplníte o svoje kovania a môžete ich následne používať, alebo si vytvoríte vlastnú knižnicu a v podstate budete používať kovania iba tie, ktoré sú priamo určené na použitie vo vašej výrobe. Takže ja takú šablónu mám. Takže si môžem vybrať akékoľvek kovanie, ktoré budem potrebovať. A to môžem priamo použiť vo výkrese. Keď ste si všimli, tak ďalšie časti ponuky sa mi v tejto chvíli prepli do editačného režimu, čiže si viem meniť jednotlivé hodnoty a podľa toho budem vkladať to kovanie. Takže vysvetlili sme si pole file, ďalej ponuku kovaní, ktoré máte teda jednak vo svojej knižnici alebo v predefinovanej knižnici. Ďalej tu máme názov, čiže viete si nejak upraviť názov toho bloku alebo teda toho kovania, ktoré vkladáte. A potom tu máme ďalšie pole, ktoré je Connection Filter. A toto pole nám zabezpečuje správne nájdenie styčných častí v projekte na základe parametrov. Ja ešte teraz túto tabuľku zavriem a program Fixture dokáže nájsť v celej zostave miesta, kam má umiestniť jednotlivé kovania na základe parametrov dosiek, ktoré sa dotýkajú. Takže keď otvorím opäť tabuľku a vidím, že mám tu zámok Maxifix, tak tento zámok je určený pre spojovanie hrubších dosiek. Myslím, že od hrúbky 25 mm, nie som si istý, ale určite s ním nespojíte základné 18 mm alebo 19 mm tabule. A teda musíme zabezpečiť to, aby nebol vložený práve do týchto základných tabúľ. To zabezpečíme tak, že nastavíme v Connection filtri minimálnu a maximálnu hrúbku jednej dosky, druhej dosky,
Ja mám nastavenú od 30 mm do 60, jednu aj druhú dosku. Ešte je tu možnosť maximálneho priestoru medzi doskami a ten sa používa prevažne pri vkladaní pántov, pretože dvierka musia mať nejaké odsadenie od skrinky, aby mohli správne fungovať. A tam sa potom naznačí, koľko môžu byť od seba tie dosky vzdialené, aby ich program našiel. Ďalej je tu voľba hľadanie veľkosti bloku. To je vtedy, keď je potrebné v bloku hľadať určitú veľkosť a na základe toho ten blok použiť. Ďalej tu máme voľbu horizontálneho a vertikálneho umiestnenia. Tam sa jedná o to, že pri horizontálnom umiestnení ide väčšinou o vkladanie nejakých podperok, kde vieme s určitosťou povedať, že polica bude kolma na povedzme bočnú stenu a práve tam sa vložia podperky. A vertikálny smer je zase väčšinou pre kovania, kde je ten smer vertikálny. Ďalšia voľba je Z orientácia. Tam si vieme určiť, v akom smere budú kovania vložené. To znamená, či bude z vrchu, zo spodu, alebo zvonku, alebo znútra. Ďalej máme Z pozíciu. Sú kovania, ktoré vyžadujú určitú špecifickú hĺbku vrtania. Sú to práve tieto zámky a po nastavení Z pozície nám umiestni kovanie presne do danej hĺbky styčnej police. Pokiaľ zaškrtneme on middle, tak tam bude vkladať kovania na stred police. Y pozícia. Y pozícia nám určuje, v akej vzdialenosti budú kovania vkladané do jednotlivých styčných plôch. Štart je v podstate jasný, ten nám určuje vzdialenosť prvého kovania od začiatku styčnej časti. Ďalej tu máme minimálny a maximálny krok. Minimálny krok je vzdialenosť, ktorú bude považovať za najmenšiu možnú, a maximálny krok je väčšinou vzdialenosť, ktorú priamo bude sa program snažiť použiť. Takže keď si tam dáme napríklad 128 mm, tak bude raster tokovania 128 mm. Veľmi dôležitá voľba je prvá voľba krok 32 mm. Pokiaľ ho označíme, tak program bude umiestňovať kovania práve v tomto rastri. Posledná možnosť, ktorú vieme vybrať, je vlastne najdlhšia vzdialenosť, pokiaľ bude rozrátavať jednotlivé medzery medzi kovaním. Vieme si to predstaviť tak, že máme 2-metrovú dosku a pokiaľ tam tento furtest nastavíme na 800 mm, tak nám vloží z jednej strany do 800 mm kovania, z druhej strany do 800 mm a v strede nám ostane priestor, ktorý nebude fixovaný. Je to funkcia veľmi dôležitá z toho dôvodu, že napríklad niekto má kolíkovačku o šírke 800 mm, niekto 600 mm, niekto 1200 a vieme si presne nastaviť vzdialenosť tých použitých kovaní a vieme ich potom lepšie opracovať. A druhá vec, ktorú to zabezpečuje, je tá, že samozrejme pri nastavení tejto maximálnej vzdialenosti dosiahneme vloženie kovaní z obidvoch strán symetricky, takže pokiaľ si nastavíme niečo blízko stredu, tak kovania budú symetrické z obidvoch strán. Takže ideme si vložiť kovanie Maxifix.
My ho už máme nastavené a môžeme označiť celú skrinku, nakoľko v parametroch máme naznačené, že toto kovanie sa bude používať iba pri policiách väčších ako 30 mm. Potvrdíme enterom. Takže vidíme, že nám zámky umiestnil program správne na správne miesta a medzi správne časti nábytku. Teraz si vložíme spojovacie kolíky. Vyberieme si správne kovanie a označíme si police, alebo teda časti, ktoré chceme spojiť. Tak. A vidíme, že máme rovnomerne umiestnené spojovacie kolíky a tým pádom máme spojený korpus. Teraz môžeme pokračovať malou skrínkou. Tam použijeme minifix, ktorý je určený práve na základné police. Označíme si dosky, ktoré chceme spojiť. Potvrdíme enterom a opäť vidíme, že máme kovanie správne umiestnené. Pridáme spojovacie kolíky. Opäť si označíme časti, ktoré chceme spojiť. Máme vložené kolíky. No a ešte si musíme dať podperky na police. Takže si označíme obidve police a bočné steny vloženej skrinky a vidíme, že máme vložené podperky. Teraz si môžeme zobraziť dvierka a zadnú stenu. Tak. A vložíme si pánty. Na vkladanie pántov je výhodný rentgenový pohľad, aby sa nám ľahšie vyberali správne časti toho navrhovaného nábytku a správne sme spojili skrinky. Takže vidíme, dvierka sú naložené. Tak si vyberieme naložený pánt, označíme si dvierka a bočnú stenu, potvrdíme enterom a program nám automaticky vložil pánty potrebné na otváranie dverí. Takže vidíme, že vkladanie kovaní pomocou programu Fixture je veľmi jednoduché. Kovanie na správnych miestach. Je dobré si vždy kovanie skontrolovať. Ja to robím tak, že si otvorím drátový model a tam si najlepšie skontrolujem, či sú kovania správne umiestnené. V našom prípade je všetko v poriadku. A ešte bočný pohľad. Tak vidíme, že kovania
sú vložené správne. Takže pomocou programu Fixture sme veľmi jednoducho a rýchlo vložili kovania do celej skrinky a keď si označíme jednotlivú časť toho nábytku, tak vidíme, že je to ešte stále celé teleso bez vrtania, ale s vloženým kovaním. Pokiaľ potrebujeme pokračovať ďalej a vytvoriť vrtania na tomto projekte, tak veľmi jednoducho označíme celú skrinku, vrátane kovania a použijeme príkaz drill. Ktorý nám na základe vložených kovaní jednotlivé diely navrtá a pripraví na ďalšiu realizáciu. Plugin AVC Pro obsahuje ešte jeden príkaz, ktorý úzko súvisí s vrtaním a vkladaním kovania a je to program Lay. A ten vám vlastne rozloží navrhnutý nábytok na jednotlivé dosky, z ktorých môžete robiť výrobné výkresy, prípadne poskytnúť ich pracovníkom vo výrobe na montáž. A ten pracuje následovne. Opäť označíme celú skrinku, zvolíme príkaz Lay, označíme miesto, kde majú byť jednotlivé diely vložené a program nám rozloží skrinku na jednotlivé diely, vrátane vrtania, ktoré sú potrebné pri ich výrobe. Vidíme, že tu máme jednotlivé diely, ktoré obsahujú vrtania a tieto diely sú pripravené na ďalšie použitie. Príkazu drill a lay sa budem venovať v nasledovnom videu. Taktiež pripravím ešte jedno video, v ktorom vám ukážem, ako si pripravíte vlastné kovanie, prípadne vlastnú knižnicu kovaní, aby ste vedeli následne tieto použiť pri výrobe nábytku. Verím, že sa vám video páčilo a teším sa na vás aj na budúce.